Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať zoznamovaniu sa s priateľmi na večierku. Is your wallet is small. Vaša peňaženka je malá. Toto je veľmi dobrá pieseň. Minulé som si tu pomýlil dobrú so starou. Teraz som zabudol na člena. Your coat is very interesting. Coat. Cold. Coat. Tvoj kabát je veľmi zaujímavý. This tea is warm. Tento čaj je teplý. Is your coat warm? Coat. Je váš kabát teplý? No, my coat is warm. Coat. Cold. Coat. Cold. Nie, môj kabát je teplý. Som to zle počul. Coat. Coat. Cold. Ja, to je studený. David je dobrý učiteľ. David is a good teacher. Ja som študentka, a ty? I'm a student, and you. Toto je dobrý večerok. This is a good party. Toto je veľmi dobrá pieseň. This is a very good song. Now my coat is warm. Coat. Nie môj. Kabát je teplý. Cold. Cold. Tak dve chyby som už dlho nemal. 80%.